Pocit, že samotný fakt, že si muž ti dáva nejakú nadpozemskú hodnotu. Dnes ženy už nie sú v kuchyni. Zrazu už nestačí byť muž. Už musíš niečo dokázať. Musíš pracovať na sebe, na kariére, byť kreatívny, angažovaný a tak ďalej. A práve preto kričia tie hlúpe frázy, lebo im chýba ten starý komfort. Starý komfort, hej? Klasický starý komfort. Bože, ja by som si tak želal žiť počas moru. Ten starý komfort. Ja by som si tak želal žiť v nevoľníctve. Bože, ten starý komfort. Ja by som si tak strašne želal žiť počas druhej svetovej vojny. Nič nebolo komfortnejšie ako spať v zákope, mať horúčku 40, jesť 4 mesiace suchý kreker a strieľať sa podľa toho, na ktorej si bol strane. Dajme tomu, že nechcem povedať, na ktorej by som bol strane.